Ahoj, vítam ťa pri dnešnej praxi. Poď sa postaviť, chodidlá na šírku tvojej panvy, stiahni ramená a poď spustiť hlavu nad tvoje ľavé rameno. Pravá ruka sa naťahuje do druhej strany. Predýchni, uvedom si, čo sa deje v tvojej krčnej páteři, chrbtici. Môžeš spustiť bradu smerom k ramenu, vyskúšať viaceré pozície v krčnej páteři. A s výdychom prejdi rovno na druhú stranu. Pravé ucho nad pravé rameno, ľavá ruka sa naťahuje do strany. Uvedom si ľavú stranu krčnej páteře, spusti bradu možno smerom k ramenu. Predýchni a vráť sa na stred. Poď ešte spraviť pár krúžkov nosom do jednej a do druhej strany. Daj si akurát pozor, aby si nezasekávala oblasť krčnej páteře, chrbtice a môžeš vymeniť smer. Zhlboka dýchaj do brucha, do spodných rebier. Poď sa zastaviť s nádychom, vytiahni ruky nad hlavu, poď na špičky, nádych a s výdychom uvoľni ruky pozdĺž tela. Poď znovu, chyť teraz ľavé zápestie pravou rukou a s nádychom ideš úklon. S výdychom sa vráť a to isté nádych na druhú stranu, chytáš teraz práve zápestie. Pošli dých do bočného trupu, s výdychom sa vráť a poď prejsť na začiatok svojej podložky, ak tam ešte nie si. Opäť s nádychom vytiahni ruky nad hlavu a s výdychom poď rovno do hlbokého predklonu, kolená pokrčené. Nádych, rovný predklon, ruky na holeniach, prípadne na stehnách a s výdychom odkračuješ rovno do pozície prkna. Silný stred tela, výdych, ideš do podložky. Nádych, nízka kobra, pohľad pred teba, výdych do podložky a prechádzaš do psa s hlavou dole. Môžeš si tu prestúpať, pokrčiť kolená, vytiahnuť sedacie kosti do výšky. S nádychom poď vytiahnuť päty vysoko k stropu, sedacie kosti tiež smerujú vyššie k stropu, pokrč kolená, brucho k stehnám a s výdychom päty opäť uvoľni do podložky. S ďalším nádychom zdvíhaš svoju pravú nohu a výdych priťahuješ koleno k hrudníku, poď dostúpiť do vysokého výpadu. Rovné záda pozrieš pred seba, s nádychom ruky hore k stropu. Môžeš si upraviť postoj, pevná pozícia a s výdychom prepletieš dlane za zády, otváraš hrudník, pohľad smeruje nahor. S výdychom brucho ku stehnu, poď uvoľniť temeno hlavy k podložke. Dýchaj. Vráť dlane do podložky, zadná noha paralelne s podložkou a tvoja ľavá ruka ide hore k stropu. Poď spraviť 3 krúžky v ramene. Zhlboka dýchaj opäť. A keď máš 3 krúžky, tvoja dlaň sa zastaví hore, pozri za ňou. Pravá ruka ide na tvoje stehno, ak náhodou je to pre teba príliš intenzívne, a s výdychom sa poď vrátiť do vysokého výpadu. Zadná noha pristupuje bližšie a s výdychom ideš do pozície pyramídy. Intenzívny stretching pre tvoje hamstringy. Kľudne môžeš predné koleno jemne pokrčiť, s nádychom rovné záda, odstup opäť do vysokého výpadu a prejdeme do prkna a cez vinyásu psa s hlavou hore, prechádzaš opäť do psa s hlavou dole. Veľký nádych, výdych v pozícii. Opäť môžeš pokrčiť kolená, prejsť na špičky, vytiahnuť sedacie kosti hore k stropu a s ďalším nádychom poď vytiahnuť ľavú nohu.
S výdychom prechádzaš do vysokého výpadu. Nádych, ruky idú hore. Môžeš opäť upraviť svoj postoj v pozícii, silné, pevné telo a s výdychom preplietaš prsty za zády a otváraš hrudník, pohľad smeruje hore. S výdychom ďalším, brucho na stehno, temeno hlavy smerom k podložke. Pevný postoj, dýchaj. A s nádychom rozpleť, uvoľni dlane, idú obe z vnútornej strany ľavého chodidla, rotuješ do prava a tvoja pravá ruka ide hore k stropu. Opäť nás čakajú 3 krúžky v ramene. Ak je to pre teba príliš intenzívne, vždy môžeš tú ľavú ruku dať na stehno a pokrčiť ju v lakti. Pozor akurát na ramená. A keď máš 3 krúžky, poď prejsť do pozície pyramídy na druhú stranu. Hlavu uvoľňuješ smerom ku kolenu. Poď tak hlboko do tej pozície, ako je to tebe zrovna príjemné. Vždy môžeš pokrčiť koleno prednej nohy. S ďalším výdychom odstúpiš do vysokého výpadu a cez vinyásu prechádzaš do psa s hlavou dole. Doprej si čas, není sa kam ponáhľať. Poď sa zhlboka nadýchnuť a vydýchnuť psovi s hlavou dole. Opäť môžeš pokrčiť kolena a vytiahnuť sedacie kosti vyššie k stropu. Super. A s ďalším nádychom poď dostúpiť opäť vpred. Ostaneme v hlbokom predklone, zhlboka sa nadýchni, vydýchni a pomaly vyroluj do stoja. Ruky idú rovno nad hlavu, nádych a s výdychom idú dole k srdcu. S nádychom opäť vytiahni ruky nad hlavu a výdych hlboký predklon. Nádych rovné záda. Poď možno odskočiť tentokrát dozadu a vinyása pes hlavou hore nádych a s výdychom pes hlavou dole. Super. Opäť vyťahuješ pravú nohu do výšky a s výdychom poď do bojovníka 2. Zadná noha je teda paralelne s kratšou stranou podložky, ruky sú v upažení, aktívny stred tela a s nádychom sa ukláňaš za zadnou nohou. Výdych, prechádzaš rovno do pozície Trikonasana, trojuholník. Celú pozíciu drží tvoj kór, tvoj stred tela. Dýchaj, opri sa o svoj stred. Pohľad môže smerovať dole alebo hore za rukou a pomaly krčíš predné koleno, opieraš sa lakťom pravej ruky a pozeráš za ľavou rukou. S výdychom ľavá dlaň do podložky, pravú vyťahuješ hore k stropu. Výdych, olemuješ chodidlo, prechádzaš do prkna a opäť vinyása. Tentokrát môžeš ísť cez jednoduchšiu variantu, a to cez kobru. A stretneme sa v psovi hlavou dole. Opäť sa zastav aspoň na jeden cyklus dýchu. Nádych, vyťahuješ ľavú nohu, s výdychom podostúpiť vpred. Rovno prechádzame do bojovníka 2, ruky sú v upažení, pohľad smeruje dopredu. Mocná pozícia, silová, dynamická. S nádychom sa poď natiahnuť za svojou zadnou nohou a s výdychom ideme rovno do Trikonasany na druhú stranu. Pohľad smeruje za rukou hore. Opäť to drží tvoj kór.
Poď pokrčiť predné koleno, opieraš sa lakťom do stehna, pohľad smeruje hore a s výdychom pravá ruka do podložky, ľavá ide k stropu. Výdych, olemuj chodidlo a opäť vinyasa. Silná pozícia prkna s výdychom na brucho a ideš buď do kobry, alebo do psa s hlavou hore a s výdychom sa stretneme zase v psovi hlavou dole. Drž to, ide to skvele. Nádych, poď hlboký predklon, rovné záda. Výdych, hlboký predklon. A s nádychom poď do stoja, ruky idú nad hlavu. Stiahni ich dole k srdcu, pozdĺž tela a čaká nás ešte jedno kolo. Nádych, vytiahni ruky nad hlavu, s výdychom hlboký predklon. Nádych, rovné záda, ruky môžu ostať v podložke a môžeš opäť odskočiť a vinyasa. Výdych, pes hlavou dole. Tentokrát už o niečo statickejšie, alebo opäť krčíš kolena, vytiahneš sedacie kosti hore k stropu a nádych, pravá noha hore a s výdychom dostupuješ dopredu. Opäť vysoký výpad. S výdychom sa otáčaš do bojovníka 2. Nádych, opäť úklon za zadnou nohou. S výdychom trikonasana ideš dopredu a ruka sa ťahá hore k stropu, pohľad smeruje za ňou. Výdych, bojovník 2. Obe ruky olemujú chodidlo vpredu a ideme opäť do pyramídy. S výdychom čelo ku kolenu. Nádych, rovné záda. A poď odstúpiť do vysokého výpadu, rotácia smerom ku stehnu, výdych, prkno a opäť vinyasa, buď cez kobru alebo cez psa hlavou hore. Stretávame sa v psovi hlavou dole, už je to hodne dynamické, nezabudni na svoj dých. Vyťahuješ ľavú nohu a s výdychom pristupuješ dopredu. Nádych, ruky nad hlavou, vysoký výpad. Výdych, bojovník 2. Nádych, úklon dozadu. Vystieraš prednú nohu a s výdychom trikonasana. Pohľad smeruje hore. Super, vraciaš sa do bojovníka 2. Pristupuješ zadnú nohu do pyramídy. Odstup zadnou nohou vzad, pozícia prkna a opäť vinyasa. Pozri hore a s výdychom prejdi do psa s hlavou dolu. Na chvíľu sa zastav, zastabilizuj. A s tvojim ďalším nádychom prejdi opäť chodidlami dopredu a pod výdychom hlboký predklon. Tentokrát si môžeš dopriať priestor a chodidla idú širší stoj, ako je tvoja panva, takže kľudne na šírku podložky môžeš chytiť lakte, zhupnúť sa zo strany na stranu alebo ostať staticky, čokoľvek ti vyhovuje. Poď vrátiť chodidla na šírku svojej panvy a s nádychom vyroluj do stoja, ruky pôjdu nad hlavu a s výdychom opäť dole k srdcu. Čaká nás posledná časť praxe, niečo nové a trošku možno mierne pokročilé. Poď si postaviť chodidlá na šírku svojej panvy. S výdychom prejdi opäť do hlbokého predklonu, uvoľni ruky. Pravá ruka ide v bok a ľavá chytá palec ľavého chodidla. Naváž sa do pravého chodidla a pomaly začni tú ľavú nohu odliepať od podložky. Koleno sa ťahá hore k stropu a ak máš balans, skús vystrieť to chodidlo pred seba, celú nohu do natiahnutia. A ak chceš, môžeš vyskúšať aj natiahnutie nohy do strany, doľava.
Nič sa nedeje, ak sa trasieš, ja sa teraz trasiem s tebou. Pomaly vráť chodidlo dole do podložky. Uvoľni obe ruky a to isté nás čaká na druhú stranu. Chyť pravé chodidlo, daj váhu do ľavej nohy a pomaly vystúpaj do stoja. Môžeš skúsiť natiahnuť nohu pred seba alebo do strany a môžeš si kľudne pomôcť aj páskom, ak by to bolo príliš intenzívne. Ak strácaš rovnováhu, nič sa nedeje. Pomaly a vedome opäť nohu vráť, poď do hlbokého predklonu, môžeš jemne vyklepať nohy, hlavu, nádych, rovné záda, polovičný predklon a s výdychom opäť uvoľni do hlbokého predklonu. Poď posledný krát odskočiť do prkna, prejdi cez vinyásu podľa svojho výberu a stretneme sa v poslednom psovi hlavou dole. S výdychom polož kolena do podložky, dosadni na päty a zabal sa do pozície dieťaťa. Uvedom si svoj dých, pošli ho do brucha, do spodných rebier a nechaj ho jemne premasírovať spodné záda. Skvelá práca. S nádychom poď prejsť pomaly ešte do sedu a čaká nás jemná rotácia na obe strany. Vytiahni sa za temenom hlavy a s výdychom sa poď jemne vyrotovať do pravej strany. Pravá ruka môže byť oporou za tvojimi zádami. S nádychom vráť na stred a to isté doľava. Ľavá ruka ako opora za tvojimi zády. Pomaly vráť na stred. Skús sa už trošku spomaliť. A môžeš tu ešte ostať na pár minutiek so svojím dýchom, precítiť, čo sa praxou možno zmenilo. A ak už musíš ísť pod nádychom, vytiahnuť ruky nad hlavu, s výdychom ich stiahni dole k srdcu. Namaste.